Ahojte. Dnes by som vám chcela ukázať, ako sa pečie pizza v takomto prístroji, v takejto mini pizzerii, ktorú som dostala na narodeniny. Len nevedela som s ňou vôbec pracovať. Pozrela som si niekoľko videí, ale ako si sa mi to vôbec nedarilo, pretože som použila cesto, ktoré som vždy používala do elektrickej rúry. A bolo to cesto také klasické, kysnuté na pizzu, zarabané do vody s bežnými kvásnicami, ale nejak sa mi to nedarilo, pretože nevedela som to ani preložiť do tejto mini pizzerie. Prešla som mnoho receptov a nakoniec z tých receptov, ktoré som poskúšala, tak mi vyšiel jeden, ktorý vám dnes chcem predstaviť. Je to veľmi jednoduchý recept, ale to cesto musí stať 24 hodín. Čiže keď vy si po obede o 4:00 zarobíte toto cesto, dáte do ladničky, tak na druhý deň o 4:00 môžete robiť svojim priateľom pizzu a je naozaj výborná. Recept vám o chvíľočku predstavím a teraz vám ukážem, ako som si to ja vymyslela dávať cesto do tejto mini pizzerie. No tak cesto, ktoré nám stálo 24 hodín, tak urobíme si z toho cesta niekoľko takých akože malých bochničkov. A keď ho vyberiete z ladničky, tak nechajte to cesto trošičku tak postať, aspoň nejakých 15 minút, aby sa tak pripravilo na tú teplotu tej miestnosti. Tak si ho pekne takto rozguláte a asi takéto bochničky, takto do 2 dlaní, asi takto to vyzerá. Takéto bochničky si narobíte. Z môjho receptu vyjde okolo 6-7 porcií. Ja robím také menšie krúžky na tú pizzu, pretože sa mi stalo, že mi vytekalo cesto. Tak ja som si povedala, že budem ich robiť také menšie a úplne to stačí na tú jednu porciu. Takže si takto pekne urobiť takýto bochniček a potom tesne predtým, ako pôjdeme dávať do tej mini pizzerie, tak si ho pekne takto roztiahneme. Mini pizzeriu si zapínam asi tak na 2 až 2,5 stupňa, asi takto medzi, to mám tak vyskúšané. A nechám ju hriať asi tak 5 minút. A keď sa za 5 minút môžete si aj nastaviť tento termostát na 5 minút a keď vám to vypne, tak je pizzeria pripravená na to, aby sme mohli začať piecť. No a teraz si otvoríme pizzeriu. Ničím sa nenatiera. Tento šamot, on je trošku taký akože nepekný, ale to vôbec nevadí. Môžeme si ho trošičku poutierať. Predtým piekla pizzu. No a teraz úplne jednoducho si takto porozťahujeme pizzu. Mne sa to nikdy nedalo už tak nazdobené sem nejako preniesť na túto mini pizzeriu. Tak ja som si to vymyslela tak, že to tu dám priamo, to cesto, trošku si to takto upravím, potriem to domácim kečupom alebo rajčinovým pretlakom.
zavriete pizzeriu, nastavíte si, ja to dávam tak na tie 4 minútky, ale kľudne si môžete do toho nakúknúť, že či náhodou nie je pripálená. Tie 4 minútky sú také optimálne a medzi tým sa tak pozriem a keby sa mi zdalo, že je už upečená tá pizza, tak ju pekne vyberiem. Ale vždy tá prvá sa pečie tak dlhšie. Už potom tá pizzeria sa tak rozohreje, že už tie ďalšie pizze sa môžu piecť aj menší čas. Ale to už je na vás, ako chcete tú pizzu mať upečenú, ale nemusíte sa toho absolútne báť, kľudne po tých 4 minútkach alebo 3, keď sa bojíte, môžete nakúknúť, ako to vyzerá. No, tie 4 minútky prešli a je trošku taká už na bokoch pripálená. Teraz si zoberieme takéto naberačky a pekne pizzu vyberieme a dáme na tanierik. Takže takto to vyzerá. Niekto, kto by chcel, môže si ju nechať len 3 minútky. Kľudne do toho názrite, hovorím, že je to na vás, ale ja tú pizzu robím hneď. Pekne si to tam dám a potom tam až dávam ingrediencie, aby som ju nemusela zbytočne prenášať. Dobrú chuť!